teraz tu mám Simonku. Simonke som dala fotiť Christmas. A keď ho fotila, tak jej spadol a celý parfém mi rozbila. A teraz ju idem vyspovedať, ale si mi nie za to, že si mi ho rozbila. Áno, ale vôňa bola cítiť naozaj, že všade. Naozaj všade. Krásna. No, takže Simonka, tento celý set, okrem toho parfému 100 ml, obsahuje aj krém na ruky, aj ten olejček. Všetko je to v tejto jednej vôni. Len chcem ti povedať, že ja jediné, čo som na tomto, akože to bolo zlé rozhodnutie, ja som ho nazvala Christmas, ale nie je to vôbec vianočná vôňa. Nie, je to práve, že naozaj taká krásna, výrazná, dosladko, ale tak jemne, že nie je to naozaj niečo, že presladené, je to naozaj také, že zaujme, ale nie je to nič také moc ostré, že by to ťahalo moc okolité vône, ale naozaj prirodzene jemné. No a teraz si dá vyskúšať aj ten olejček, ktorý sa dáva takto na zápestie alebo za uško. A olejček je ešte silnejší ako parfém. Cítiš? Naozaj ho stačí fakt, že kvapka. Je určite zaujme okolie, keď prejdete okolo, tak určite zaujme. Krásny, naozaj krásny. A ešte krém na ruky. A ten krém je presne v tej istej vôni. Hydratuje tvoje ruky. Krásne sa rozpíja. Áno, áno. Hneď. Identická, naozaj. Ale vieš, v tom kréme je to trošku tak, ako keby do púdrova to ide. Jemnejšie to je. Nie je to také, že priamo ako ten olejček, ale je to také jemne, hneď sa to krásne pije, výživné. Čiže v každej tej konzistencii je tá vôňa zakomponovaná do verzie. Ale cítiš ju troštičku inak, hej? V kréme ináč, v oleji ináč. A parfém nám vonia. Všade naokolo. Všade. Ďakujem, krásne.